Začína sa zápas, o ktorom ste si už veľmi veľa zaujímavých informácií mohli vypočuť aj v našom predzápasovom štúdiu a informácie o tom... Tu je Liam Kirk. A ten dáva gól! Briti vedú 1-0! Tak teraz brankár dýchol trošku, očakávajú, že im bude dávať góly, bude mať najväčší tlak a pomôže im získať ich. Ani sa pri forcheckingu teraz veľmi rýchlo stiahli do stredného pásma. OSN ešte vysúva spoluhráčov do útoku. A na jeho konci padá vyrovnávajúci gól! Mikael Ogord, Veľká Británia, Dánsko 1-1. Olesen sa vysúval do lepšieho postavenia. Pred bránou mali Dáni opäť dvojicu hráčov. Weisel s Russellom a tvrdá rána končí sieti. Mozy hľadá pred bránkovom priestore nakorčuľovaného Nielsna. Ten Mozy. Opäť Nogor, teraz môže zaútočiť v akcii 2-1. Dáni nakoniec skóru. Gól! Zaujímavý teč sa pokúšalo práve spomínaný Karen. Dáni už hrajú v petici, ale to im nestačí na obránenie sa presilovky Veľkej Británie. Môže mať cenu zlata najmä pre tými, ktoré bojujú o záchranu. Tým tímom sú hráči Veľkej Británie, ktorí sa naďalej bránia presilovke Dánska. Blikfeld to nemal na okamžitú strelu, ale znovu stále. Ale nevydarilo sa mu utrojiť viac času ako len zo pár sekúnd. Tie nám ešte ostávajú 4-3. Briti už nedokážu zaútočiť. Obzerali sa viac po svetelnej tabuli. Akú po možnosti vystreliť?